Naším posledním prezentujícím je nový majitel zámku v Libějovicích. Každý, kdo kolem v posledních měsících procházel, si mohl všimnout, že ze zámeckého pralesa je nyní hezká zámecká zahrada. Zachránit celý areál však bude opravdu náročné. Zkrátka, bude tam práce jako na kostele. Michal Kiktavý. Dobrý večer, ďakujem, že ste vydržali do posledného. Pustíme sa na to. Na prvej fotke vidíte zámok, ako sme ho prevzali, kľúče od neho pár dní po prevzatí kľúčov, tak toto vyzeralo, niekde tam sa vyskytujeme aj my. Zámok bol fakt zubožený a je. Autentické prvé dve fotky, ktoré sme si spravili so ženou na mieste, keď sme tam boli, moja žena čerstvo tehotná, ja čerstvo vyplašený v zámku, keďže sa o mňa bála, tak som jej posielal selfiečko, jak to vnútri vyzerá, ale asi sa zlakla ešte viac, čakala. Keď sme tam už boli, tak sme chceli si spraviť nejakú fotku zámku, bohužiaľ zámok nebolo možné ani vyfotiť z diaľky, pretože fakt bol zarastený, ak ste videli na tej prvej fotke. Tak toto bolo asi jediné, čo sme rozumné objavili, čo sa nám páčilo a zaujalo nás. Sú to prvé 4 fotky, považoval som ich za podstatné, čo nás tam oslovilo najviac, asi čo sme videli. Keď sme tam už boli vnútri, chcel som vidieť tú slávnu baroknú alej, bohužiaľ z balkóna bolo vidieť iba toto, z slávnej baroknej aleji. A tak mi bolo trošku smutno z toho, tak som si hovoril, že kde to je a čo mám spraviť preto, aby som to videl, tak som si povedal, pôjdem o poschodie vyššie. A o poschodie vyššie, znova som nič nevidel, tak hovorím, idem na strechu a na streche som našiel rôzne defekty a problémy, tak ma to naštvalo, že prečo je to v takomto stave, začal som viac pátrať o tom, našiel som si majiteľa, trošku taká občianská iniciatíva z mojej strany, že som si našiel na ňo telefónne číslo a zaujímal som sa, čo tomu ako vlastne je a prečo je to v takom stave. Tak som mu zavolal a on mi povedal, že je to na predaj, že je to v rezervácii a že už to bude lepšie, že sa mu proste to nedarilo predávať. A tým to pre mňa haslo, mal som informáciu, že to bude lepšie a jazdili sme po rôznych iných výletoch. No ale strich, rok a pol neskôr, pán mi volá a hovorí, no tak my sme to nepredali, chcete to? A hovorím, no ale my sme to nechceli, ani nechceme, ako prečo mi voláte? No, že si uložil číslo a myslel si, že máme o to záujem. Tak sme začali viacej skúmať o zámku, informácie, hľadať a tak ďalej. Medzi tým sme mali malú EMU na svete. Zámok trošku znamenie pre nás bol, že sme zistili, že je v tvare písmena E, tak žena to trošičku začala vnímať cez znamenia. A bolo nám ho fakt ľúto, toho zámku, a sme si povedali, tak skúsime napnúť plachty. Predali sme byt, môj štartovací malý, predali sme chalupu, ktorú sme chceli rekonštruovať a kúpili sme zámok Blázni. Hneď sme začali organizovať nejaké miestne brigády, čo tam chodili ľudia ako paintbally alebo airsofty hrávať, tak hovorím, chalani, fajn, poďte, priložte ruku k dielu, poďte to kácať. Problémov tam bolo fakt jak na 2 kostoloch, takže sme začali odstraňovať. Na predchádzajúcich fotkách ste videli, že boli diery v kupole, tak sme si s kamarátom povedali, že hele, dáme to za predĺžený víkend, nakúpime drevo, rozložíme to, zložíme to. Jak sme si povedali, tak sme spravili. Kupola je aspoň čiastočne, respektíve dočasne, než ju spravíme, poriadne hotová. Organizujeme brigády vďaka skvelým ľuďom, ktorí, myslím, i tu sedia, sa nám darí upratovať kročík po kročíku, miestnosť po miestnosti, meter po metri, či už vonku, či už vnútri, podľa počasia, čo nám dovolí. Znova ďalšie miestnosti upratané, to, čo ako bolo zahádzané bordelom rôznym 30-40 ročným, 40 nie, 30 ročným, vlastne po reštitúcii, čo to bolo otvorené. Tak upratujeme kročík po kročíku. Je to taký maratón, nie je to šprint. Tieto drobnosti, alebo tie malé kročíky nás strašne naplňajú energiou, pretože je to fajn pocit, že ľudia sú ochotní prísť len tak a pomôcť nezištne a
a dávať veci, ktoré vlastne nie sú ich, ale chcú priložiť ruku k dielu. Vidíte, že zámok sa nám medzi tým, čo sme ho očistili, vyfarbuje. Spravili sme tam kus práce za pomoci dobrovoľníkov i nedobrovoľníkov. Podarilo sa nám vyčistiť parter a teda za pomoci obce a pána starostu sme už minulý rok v lete boli schopní ten parter mať tak vyčistený, že sa tam bolo schopno zísť nejakých 150 ľudí a spraviť letné kino. Tento rok by sa malo opakovať, bude 13. července znova na zámku. Sme sa tak dohodli. A tu už bol trošku väčší problém, medzičasom sme vybavovali papiere a nejaké dotačné formuláre, pretože sa prepadala tá strecha, to bol vlastne ten impuls, prečo im bolo ľúto toho baráku, že sa prepadá, takže sme minulé leto dali dokopy túto časť strechy. Pre predstavu bolo to len nejakých 60 m2, asi 4000 m2 strechy. Na fotkách je drevo zhruba na 4 rodinné domy. To tam padlo, vyše 50 kubíkov dreva, museli sme meniť stropné trámy, pretože sa tam nedalo na nič postaviť, bolo to všetko poprepadávané, takže sme to menili. Medzičasom, keď nám ostane v tom nabitom akčnom programe čas, tak sa snažíme aspoň trošku organizovať prehliadky, trošku ho propagovať a pomôcť tomu zámku a zároveň ho sprístupniť ľuďom, aby ho videli, keďže minimálne z okolia sa ľudia o to zaujímajú. Na podzim minulý rok sme zámok vyčistili, zasiali trávu, tak aby to bolo už fakt fotiteľné, vyzeralo to a postupnými kročikmi sa dostávali k tomu historickému stavu parteru. V súčasnosti riešime so životným prostredím, s pamiatkovým ústavom pôvodnú podobu, ako to má vyzerať. Aj keď je tam práca ako na 2 kostoloch, my sme tam našli šťastie a v podstate nejakú takú životnú cestu. Ak nás chcete sledovať, nech sa páči, buď na stránkach alebo na sociálnych sieťach. Ďakujem za pozornosť. Ešte krátka vsúka, zajtra máme znova brigádu, kto chce. Od 9:00 sme tam.